ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku PHP a témou dnešnej lekcie bude odpoveď na otázku, či je upír človekom alebo práca s operátorom instance of. Vytvoríme si tri rôzne triedy. Jedna trieda bude potomkom inej triedy a ukážeme si, že ak vytvoríme objekt podľa potomka, tak tento objekt bude súčasne inštanciou jednak potomka a jednak rodiča. Dáme sa do práce. Otvorím si krvavý terminál, kde si spustím môj skript PS, ktorý mi jednak spustí server a jednak otvorí Visual Studio Code, kde už mám pripravený súbor PHP. Takže bude to PHP program, začnem vytváraním triedy človek. To bude ten rodičovský prvok, kde si vytvorím verejnú vlastnosť menom meno. A táto vlastnosť meno bude obsahovať hodnotu magickej premennej trieda, čiže meno triedy. V našom prípade to bude človek. Teraz si vytvorím potomka. Tým potomkom bude upír. A tento potomok bude rozširovať človeka. Tiež bude mať verejnú metódu meno, do ktorej uložíme meno tejto triedy, čiže upír. Vytvoríme si aj nezávislú triedu menom elf. Elf je božská bytosť, takže nie je to človek. A tu dáme tiež verejné meno, verejnú vlastnosť, do ktorej uložíme meno triedy. No a teraz ideme rozhodovať o tom, či je nejaký objekt inštanciou nejakej triedy. Na to si vytvoríme funkciu menom rozhodni. Ktorá bude brať ako svoj argument nejaký objekt a využije operátor instance of. Takže ak, tak, takže ak ten objekt bude inštanciou triedy človek, tak tu mi chýba zátvorka, tak ak objekt bude inštanciou triedy človek, tak napíšeme text. Dostaneme sa k menu toho objektu. Je človek. Inak, ak nebude daný objekt inštanciou triedy človek, tak napíšeme podobný text, len so slovíčkom nie. Bodku čiarku môžem dať hneď sem. Takže objekt, ktorý má meno nie je človek. Dám tam aj hra. A to hra môžem dať aj sem.
teraz si ideme zistiť, či je človekom uspomenutý upír. Takže vytvorím si hneď v tej zátvorke novú inštanciu triedy upír. Nemusím používať ani žiadnu premennú. Hneď môžem takto zavolať tú funkciu a zavolám tú funkciu ešte aj s objektom triedy elf. Takže vytvorím si nového elfa. Uložím, prejdem na localhost, tu si dám upír.php, zväčším si priblíženie až na 500, dám si to zobraziť ešte na celú obrazovku a vidíme, že upír je človek a elf nie je človek.